Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby sme vás spoločne informovali o tom, že sa nám minulý týždeň podarilo uzavrieť dohodu na dohode o obrannej spolupráci medzi Slovenskou republikou a Spojenými štátmi americkými. Tak ako viete, diskusie o tejto dohode začali v roku 2018 ešte za bývalej vlády. Bolo to logickým vyústením reality, ktorá tu dlhodobo trvá. A to je veľmi úzka spolupráca medzi ozbrojenými silami Slovenskej republiky a Spojených štátov amerických. Na základe tejto potreby, ktorá vznikla v reálnej aplikačnej praxi pri cvičeniach, či už na území Slovenskej republiky, v zahraničí, pri spoločnom pôsobení v operáciách, alebo aj o diskusiách o ďalšom rozvoji ozbrojených síl, za bývalej vlády predchádzajúca vláda prišla s návrhom uzatvorenia takejto dohody. Pamätáte si na politické diskusie, ktoré vyvrcholili vlastne tým, že sa to nepodarilo uzavrieť. Súčasná vláda po v podstate rok a pol trvajúcich diskusiách našla spoločný text a dohodu so vládou Spojených štátov amerických na texte dohody o obrannej spolupráci alebo tzv. DCA. My sme sa rozhodli, že pôjdeme veľmi transparentnou cestou a preto vám oznamujeme, že dnes bude tento dokument predstavený alebo predložený na medzirezortné pripomienkové konanie. Dnes ho budete mať možnosť si komplet celý prečítať v takej podobe, v akej došlo k dohode na texte. Môžem vám povedať, že je to úplne štandardná medzinárodná dohoda, ktorú má dnes podpísanú buď v takomto znení, alebo v podobnom znení 23 členských krajín Severoatlantickej aliancie z 29 mimo Spojených štátov amerických, práve so Spojenými štátmi americkými. Čiže 23 z 29 krajín majú takúto zmluvu už uzavretú, a to vrátane napríklad aj Maďarska alebo Poľska. Množstvo vecí nám to uľahčí, štandardizuje to tú spoluprácu, ktorá prebieha. Nebudeme musieť per partes stále uzatvárať dohody na nejaké technické dohody na nejaké konkrétne spolupráce, či už v oblasti, ja neviem, čerpania paliva alebo zabezpečenia pobytu počas cvičení na našom území a tak ďalej. Zároveň ale chcem zdôrazniť a dvakrát počiarknúť, že všetky základné ústavné parametre, tak ako sú definované v Ústave Slovenskej republiky a v ďalšej legislatíve, budú zachované. To znamená, nestrácame žiadnu suverenitu ani nič podobné, aj keď vás budú určite strašiť mnohí, že tomu tak je. Po prečítaní tejto zmluvy pochopíte, že jednoducho všetky ústavné parametre sú zachované a o každom pôsobení zahraničných síl, konkrétne v tomto prípade Spojených štátov amerických, sa bude rozhodovať tak, ako doteraz, buď na vláde alebo v Národnej rade Slovenskej republiky podľa charakteru toho pobytu. Zároveň nám to umožní čerpať relatívne veľké finančné prostriedky v prospech ďalšieho rastu a skvalitňovania spôsobilosti ozbrojených síl Slovenskej republiky. Možno viete, možno neviete, že Slovenská republika naozaj čerpá aj dnes v miliónoch eur finančnú pomoc smerom k posilňovaniu ozbrojených síl Slovenskej republiky. A to trvá dlhodobo za všetkých vlád, ktoré tu boli. Niektoré to povedali otvorene a niektoré to otvorene nepovedali. My ale máme naozaj záujem šetriť finančné prostriedky daňových poplatníkov na Slovensku a zároveň skvalitňovať aj infraštruktúru ozbrojených síl. A ako viete, bolo vyčlenených 6 miliárd dolárov v rozpočte Ministerstva obrany USA už v predchádzajúcom období a z toho minimálne 100 miliónov dolárov je vyčlenených pre Slovenskú republiku na skvalitňovanie infraštruktúry formou grantu. Z toho 6-miliardového grantu už mnohé krajiny, ktoré majú podpísanú dohodu DCA, aj čerpali. Môžeme spomenúť či už pobaltské krajiny, Poľsko, alebo aj Maďarsko, Rumunsko a tak ďalej. Naozaj budeme veľmi radi, keď sa nám podarí završiť tento proces podpisu a schválenia ratifikácie dohody s tým, že budeme môcť ešte tento rok oznámiť, že sa nám podarilo získať veľké finančné prostriedky, opakujem, okolo 100 miliónov. Na záver poviem už len ten proces, ktorý nás čaká, čiže predkladáme materiál do medzirezortného pripomienkového konania, očakávame začiatkom januára schvaľovanie na vláde. Následne po konzultácii s pani prezidentkou bude určený človek, ktorý bude oprávnený po schválení vo vláde túto dohodu podpísať a následne sa pôjde ratifikovať do Národnej rady Slovenskej republiky a následne pani prezidentkou. Čiže ten proces ešte bude niekoľko mesačný, bude úplne otvorený. My sme dosiahli dohodu na tom texte aj v rámci koalície a predpokladáme, že v dohľadnej dobe budeme o tomto
rokovať aj s jednotlivými opozičnými subjektami. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, pán minister zahraničných vecí. Dámy a páni, pán minister obrany, ako predstaviteľ gestorského orgánu tejto dohody povedal to podstatné o obranej dohode na texte, ktoré sme sa dohodli so Spojenými štátmi. Dovolte mi len doplniť tri faktické body. Poprvé, Slovenská republika je poslednou zo všetkých krajín na tzv. Východnom krídle Spojených štátov, ktoré, pardon, Severoatlantické aliancie, ktoré takúto dohodu nemajú. Všetky krajiny na východnom krídle, a poviem postupne, pobaltské štáty na severe uzavrali tieto dohody v roku 2017, Maďarsko v roku 2019, Rumunsko, Bulharsko ešte v roku 2005 a 6 a Poľsko v roku 2020. To znamená, uzatvárame istým spôsobom aj teritoriálne takúto chýbajúcu dohodu, ktorá, ako pán minister povedal, dáva základný legislatívny rámec všetkým aktivitám, ktoré so Spojenými štátmi robíme teraz, robili sme doteraz a ktoré hodláme robiť aj naďalej. Z tohto pohľadu dobiehame. Chcem tiež povedať, že dobiehame ostatné štáty na východnom krídle a v našom bezprostrednom susedstve. Po druhé, politicky je mimoriadne dôležité to, čo sa tiahne naprieč celou touto dohodou, keď ju budete čítať, ale dávam to do osobitnej pozornosti. Ozbrojené sily Spojených štátov nebudú robiť na území Slovenskej republiky nič bez súhlasu a bez vedomia Slovenskej republiky. To znamená, nie je to tak, ako sme počúvali v roku 2018 a pravdepodobne to budete počúvať znovu, že toto je krok na vytvorenie stálej prítomnosti Spojených štátov na území Slovenskej republiky alebo vytváranie základní. Ale transparentne túto dohodu dávame dnes na web. Každý jeden politik, ale aj občan Slovenskej republiky si ju môže prečítať a do osobitnej pozornosti dávam práve tento aspekt suverenity. No a po tretie, to je skôr taká politická poznámka. Spomeňte si, že od roku 1998 každá jedna vláda Slovenskej republiky označila Spojené štáty, citujem, ako strategického partnera a osobitne strategického partnera v oblasti obrany. So žiadnym iným štátom Severoatlantickej aliancie nemáme tak intenzívnu, hlbokú a rozsiahlu spoluprácu v oblasti obrany ako so Spojenými štátmi. A z tohto pohľadu je táto dohoda len logickým krokom, ako zastrešiť túto obranú spoluprácu a de facto toľko deklarované, politicky deklarované strategické spojenectvo so Spojenými štátmi, mimochodom vyjadrené aj v aktuálnej bezpečnostnej aj obrannej stratégii, sa premieňa týmto spôsobom na spojenectvo aj operačného charakteru. Ešte raz, politicky to hovoríme od roku 1998, na papier je to vždy, je to kľúčová záležitosť, ale teraz to premietame ďalej aj do operačného spojenectva, tak ako to urobili všetky susedné štáty a všetky štáty na východnom krídle Severoatlantickej aliancie. Tak ako pán minister povedal, máme oporu na strane vlády, ale dávame to pochopiteľne do riadneho medzirezortného pripomienkového konania a potom predpokladáme proces, ktorý pôjde cez súhlas Národnej rady a ratifikácia bude predložená pani prezidentke. Ďakujem. Dobrý deň všetkým. Z vecne príslušného profesného hľadiska ja osobne aj velenie ozbrojených síl víta uzavretie takejto dohody, pretože nám prinesie viacero benefitov. Prvý, ktorým je spoločné výcvikové aktivity. Jednak ich administratívne zjednoduší a jednak stanoví presné pravidlá pre riešenie niektorých štandardných, ale i neštandardných situácií, ktoré takáto spolupráca prináša. V druhom poradí nám to samozrejme umožní aj v oblasti obrannej spolupráce nájsť lepšiu zhodu a lepšie ladiť naše národné, nadnárodné plány pri hľadaní odpovede na aktuálne bezpečnostné výzvy. V neposlednom rade je to otázka investícií do infraštruktúry, ktorá tu už bola spomínaná. Je všeobecne známy fakt, že infraštruktúra ozbrojených síl nie je v optimálnom stave a každé euro, každá koruna, ktorá by bola prinesená do týchto objektov, je vítaná pri limitovaných zdrojoch. Zvlášť sa teda pozeráme na jednotlivé vojenské letiská a v budúcnosti možno aj na ďalšie objekty a zariadenia ozbrojených síl. A to všetko, tieto benefity sú v súlade s aktuálnym právnym rámcom, takže nič sa zásadne nemení pre našu spoluprácu so strategickým partnerom, akurát nám otvára
ďalšie a lepšie možnosti. Ďakujem. Áno, už to naznačil aj pán náčelník generálneho štábu. Primárne potrebujeme investovať do našich letísk tak, aby boli na jednej strane pripravené prijať samozrejme F-16, ktoré sú zazmúdené a ktoré prídu niekedy na prelome rokov 2023-2024 na Slovensko. A samozrejme máme aj druhé letisko, a to sú Malacky, kde potrebujeme komplexne skvalitniť infraštruktúru, pretože to letisko, poviem to úplne na rovinu, tak ako to je, nespĺňa v súčasnosti základné parametre na to, aby mohlo plnohodnotne fungovať ako letisko so všetkými spôsobilosťami, ktoré má mať, vrátane nejakých skladov, palív a tak ďalej. Čiže aktuálne rokujeme so Spojenými štátmi americkými, kde precizujeme jednotlivé projekty a keď budeme mať nejakú dohodu, tak samozrejme o tom budeme informovať. Dovolte mi ešte jednu vec, ktorú by som rád povedal v tejto súvislosti, a to je to, aby sme všetci ako spoločnosť nenaleteli opäť nejakým konšpirátorom alebo klamarom, ktorí budú chcieť túto tému politicky zneužívať a budú možno vytrhávať nejaké časti vied alebo niečo podobné. Tú dohodu treba čítať naozaj komplexne, ako celý materiál so všetkými bodmi a celé vety komplet. A v tom prípade, keďže práve vieme, akú nevhodnú diskusiu to spustilo niekedy za bývalé vlády, tak sme si dali extra záležať pri negociáciách, aby to bolo tak povedať znepriestrelné. Takže prosím, naozaj z tohto hľadiska sa na to pozrite ako na celok. A ešte jedna veta. Akákoľvek infraštruktúra, ktorá bude postavená, akákoľvek, bude v plnom majetku Slovenskej republiky a nikoho iného. Komplexne akákoľvek infraštruktúra ostáva majetkom Slovenskej republiky a nikoho iného. Možno ešte otázka, ten návrh dohody bude k dispozícii pre občanov na vašej stránke? Štandardne na medzirezortnom pripomienkovom konaní, myslím, že to je Slovlex, alebo kde sa to nachádza. Ja každý materiál. Takže tak ako každý iný materiál, bežne prístupný všetkým občanom Slovenskej republiky. Môžete aj iné, ale potom, čo uvoľníme pána náčelníka generálneho štábu, aby to nebol pri politických témach. Takže ak nemáte k tejto téme už nič viac, ďakujem vám veľmi pekne aj vám, pán generál. Ďakujeme. Nech sa páči. Akurát práve teraz predpokladám, že to je predkladané, takže keď pôjdeme hore, budeme o tom rokovať. Preto prišiel aj pán predseda Národnej rady, aby, ako ste videli, predpokladám, aby jednoducho bol prítomný pri tom rokovaní, ale zatiaľ to rokovanie len teraz začína, ak už vôbec začalo. Prosím vás, nesnažte sa nás tu rozkuskovať. Naozaj to, na to neskočím ani ja, ani pán minister. Dohodneme sa hore na znení a podľa toho sa k tomu vyjadríme, ale myslím si, že tam bude viac menej jednota v tomto panovať. Asi áno. Bol to. Je to druhý pekný pokus, obávam sa, že nevinde, ale fandím tomu. Pochopte, prosím, teraz beží ten bod, veď by to bolo od nás absolútne pokrytecké. S pánom ministrom sme prišli so súhlasom premiéra informovať o tejto obranej dohode, ale teraz prebieha voda. Naozaj by to nebolo pekné, tak držme spolu nejakú politickú kultúru. Spolu. Tuto bude niečo. No, o tejto téme rokujeme dlho, respektíve je dlho predmetom naozaj veľmi intenzívnych rokovaní na úrovni aliancie, či už ministra obrany, ale aj náčelníkov generálneho štábu, ktorí rokovali minulý pondelok. Inými slovami, situáciu naozaj pozorne sledujeme, lebo si to vyžaduje. Ona je vážna a je vážna preto, lebo do dnešného dňa nám nie sú jasné motívy na ruskej strane toho, že presúva nezvyčajným spôsobom pomerne veľké množstva svojej vojenskej kapacity pozdĺž ukrajinských hraníc. Pre nás je podstatné, ale z tohto všetkého jedno. Chcem, aby bolo úplne jasné, že podporujeme integritu a suverenitu Ukrajiny. Je to náš najbližší sused a toto je podstatná otázka nielen pre Európu, ale aj pre Slovenskú republiku.
Po druhé, z tých postojov, ktorých sme súčasťou ako v NATO, tak aj v Európskej únii, je jasné, že v prípade, že by došlo k útoku na Ukrajinu alebo narušeniu suverenity, príde odpoveď. Ale chcem, aby ste tento tvrdý postoj, ktorý zastávame aj my vo vzťahu k Ruskej federácii, chápali ako určitý diplomatický nástroj, ktorým chceme dostať Rusko za rokovací stôl. Ja pripomeniem, že už roky Aliancia vyzýva Rusko na dialog. Bohužiaľ, tento dialog nie je opätovaný. A toto je priestor naozaj na diplomáciu. Ale nemôže sa v roku 2021, alebo teda 21. storočí, opäť konať takým spôsobom, že jedna krajina sa cíti ohrozená. Toto jednoducho malo skončiť v roku 89. Nemôže byť výsledkom takýchto hrozieb ani niečo, že sa bude rozhodovať o iných krajinách proste medzi nejakými veľkými hráčmi vo svete. Toto je pre nás nepriateľné. Suverenita Ukrajiny, chceme spoluprácu s Ruskou federáciou, ale nemá v nej miesto to, aby sa jedna krajina, v tomto prípade náš sused, cítil ohrozený. Absolútne sa pridávam k tomu, čo povedal pán minister zahraničných vecí. Zároveň k tomu dodám toľko, že my samozrejme aj z vojenského hľadiska veľmi pozorne sledujeme situáciu, ktorá prebieha na hranici medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou. Asi chápete, že aj obranné plány Slovenskej republiky, keďže Ukrajina je susednou krajinou Slovenskej republiky, sú nastavené na bezpečnostnú situáciu na Ukrajine. Preto akákoľvek zmena bezpečnostného prostredia na Ukrajine úplne prirodzene vyvolá aj reakciu u nás. Preto veľmi pozorne sledujeme situáciu, ktorá sa deje, a pevne veríme, tak ako povedal pán minister zahraničných vecí, že to nebude ďalej eskalovať, ale práve naopak, že sa situácia ukľudní. Je možné, že práve táto diskusia prebieha, ale kým dnes bola vláda, tak to neprebiehalo. Vo všeobecnosti alebo na nejaké konkrétne? Tak samozrejme, asi by klamal ktorýkoľvek politik, aj tí, ktorí to hovoria, podľa mňa klamu, že nesledujú prieskumy verejnej mienky, lebo je to nejaké vodítko, ktoré pre nás slúži možno na získanie nejakých tendencií, aj z hľadiska podpory obyvateľstva, alebo naopak. Ale zároveň si z toho nerobím nejakú zásadne ťažkú hlavu, špeciálne v prípade Olano platí, a to už sa potvrdilo asi pri troch voľbách, že prieskumy verejnej mienky dávajú Olano výrazne nižšie hodnoty, ako sa ukážu vo voľbách. Čiže áno, z hľadiska tendencie je to zaujímavé, ale nemyslím si, že to je nejaké rukolapné. A z hľadiska osobných preferencií, napríklad mojich, veľmi otvorene poviem, že viete, ja som prišiel na ten rezort, aby som urobil veci, ktoré sú podľa môjho názoru dobré pre obranu Slovenskej republiky. A možno, že niektoré sú viac populárne a niektoré sú menej populárne, ale na konci prieska by, že aké budem odchádzať s tým, že splním svoje osobné preferencie z hľadiska pôsobenia v rezorte, tak až druhorady bude pre mňa to, že či som na tom získal alebo nezískal pár percent popularity pre moju osobu. No ja by som sa skoro úplne pod to podpísal, keby nepovedal pán minister obrany to Olano. Samozrejme, tam ale trošku vykolajil, ale ja to trochu zľahčím. Hej. Samozrejme, že väčšina hovorí, že však to nás sa netýka. Ale ja ako nováčik v politike hovorím, však keď vyjdú pozitívne, tak sa nás to samozrejme týka. A človeku to dobre padne. Ale to podstatné, čo sa podpisujem pod pána ministra, je, že ak by sme sa mali riadiť, povedzme my dvaja, ale ďalší členovia vlády, len spätnou väzbou, ktorú dostávam, že sa premieta do toho, že je ten zelený trojuholník, tá šípka smerom hore, tak nič neurobíme. Ja si to sám uvedomujem v mojom rezorte. Kedy som niekedy povinný komunikovať aj veci, o ktorých dopredu viem, že mi ľudia za to tlieska nebudú, ale musíme mať nejakú politickú integritu a musíme trošku ukázať aj našim občanom, že aj veci, ktoré sa nezdajú pekné a populárne, kedy ste predmetom útokov od dezinformácií a proste všetkých tých dezolátov, ale veríme, že robíme dobre pre túto krajinu. A ak je tam diskrepancia, že nám to nejaké body osobné odoberie, je to úplne v poriadku. A môžem teraz niečo ja vám ponúknuť? Tak ja by som chcel využiť túto príležitosť a odpovedať na otázku, ktorú dostávam posledné dni, a to je, že či sa zúčastním olympijských hier v Pekingu.
tak poprvé neplánoval som, ani neplánujem a nezachytil som ani medzi členmi vlády, že by niekto sa chcel zúčastniť tohto športového podujatia. Poďalšie chcem aj rovno povedať, že nevnímam, alebo nie je to v agende ministra zahraničných vecí zaoberať sa týmto športovým podujatím, ale viem, prečo sa pýtate. Ja chcem povedať, že ja osobne nepotrebujem vyjadriť postoj k športovému podujatiu preto, aby som nejakým spôsobom prezentoval môj hodnotový postoj alebo hodnotový kompas. Ja vo vzťahu k Čínskej ľudovej republike a k otázkam, ktoré sú legitímne na stole, týkajú sa ľudských práv, sa vyjadrujem úplne zreteľne a v súlade teda s pozíciou celej vlády. Ale pokiaľ ide teda o moju účasť na olympijských hrách, myslím teraz nie športovú, pochopiteľne, aby ste náhodou nedostali strach, tak na niečo takéto sa nechystám a neviem o tom ani, že by nejaký člen vlády mal takéto plány. Takže toto som chcel tiež povedať. Tak máte pravdu v tom, čo ste povedali, že do konca decembra v prípade 8-kolesových bojových obrnených vozidiel je termín na príjmanie ponúk. Zároveň môžem povedať, že k dnešnému dňu nebola podaná žiadna ponuka a vôbec nás to nikoho neprekvapilo, pretože očakávame, že to bude podávané v posledný deň. A zároveň predbežne, myslím, 8 alebo 9 záujemcov potvrdilo, že plánuje takú ponuku podať. Čiže kolesové bojové obrnené vozidlá do 31.12. Následne do 31.3. by som mal predložiť na rokovanie vlády návrh na víťaza súťaže. Pásové je termín do 31. januára a následne do 30. júna by som mal vláde predložiť návrh na víťaza súťaže. Takže áno, ten polrok bude zaujímavý, ale ten termín ku koncu roka bude využitý, predpokladám, tak ako to býva pri takýchto súťažiach štandardov do poslednej chvíle a možno že až do posledných minút tohto roka. Ďakujem pekne. Ideme vládnuť.